gratulujeme, posielame lásku a teraz nás čaká lákavé spojenie s našou Kvetkou, ktorá je na atraktívnom mieste, kde sa moraligoce v tieňoch Tyrkizu a kde teda vzduch vonia po citrónoch a uličkami sa nesie šepot histórie. Projekt s Teleránom na cestách v spolupráci s cestovnou kanceláriou Saturn nás zavedie na ostrov Capri. No a Kveti, povedz nám, zaslúži si Capri svoj prívlastok Rajská záhrada? Áno, je to tak. Momentálne sa nachádzam na ostrove Capri, o ktorom sa tiež hovorí ako o rajskej záhrade v Tyrhenskom mori. Nachádzam sa teda na juhu Talianska. Tento ostrov svojou rozlohou nie je príliš veľký, má okolo 10 km štvorcových, no jeho história je veľmi bohatá. Tá sa začala písať už od čias rímskych cisárov, ktorí tu hľadali svoje útočisko. Medzi nimi bez pochyby vynikal Tiberius, ktorý tu dal postaviť niekoľko svojich honosných víl. Z Augustových záhrad môžete vidieť napríklad Faraglioni. To je jedno z najfotografovanejších miest v Taliansku. Jedná sa o prírodné monumenty, teda 3 skalné monumenty, ktoré sa týčia z mora. Tento ostrov nie je príliš veľký, nemá svoje letisko, takže sa sem viete dostať iba po mori z pevniny. A keď už rozprávam o tej pevnine, tak aj tam je čo obdivovať. Napríklad rivieru Amalfitánu, teda amalfitánske pobrežie, ktoré je dlhé 40 kilometrov. Je typické pre svoju farebnú architektúru, teda malé farebné domčeky, ktoré vyzerajú tak, ako keby boli prilepené na skalách. Môžete obdivovať aj množstvo nádherných kostolíkov a nájdete tam aj veľa citrusov. Citróny takej veľkosti, aké som našla tu, tak som nevidela ešte nikdy v živote. Sú veľké ako grapefruity. No a samozrejme, nemohli sme odolať aj jednej takej internetovej vychytávke alebo takej módnej záležitosti na sociálnych sieťach. Museli sme ochutnať citronový sorbet, ktorý sa tu podáva nie v kornútku alebo v nejakých pohárikoch, ale práve v citrónoch, teda v plodoch. Priznám sa, že ja nepatrím k milovníkom ovocných zmrzlín alebo sorbetov, ale toto bolo naozaj výnimočné. Takže ak sa sem niekedy vyberiete, tak rozhodne to ochutnajte. No a potom sme vystúpili aj ku kráteru sopky Vezu, ktorá je vysoká 1280 metrov a je to jediná činná sopka na európskom kontinente. Priznám sa, že som mala rôzne pocity, keď som k nej vystupovala. Bol to v prvom rade rešpekt pred týmto monumentálnym dielom prírody. A bola to práve sopka Vezu, ktorá v 79. roku nášho letopočtu zničila antické Pompeje. V tom čase tam žilo okolo 15 000 obyvateľov, no a 2000 z nich žiaľ zahynuli pod nánosmi sopečného popola. Ale viac už o tom na budúce. Naživo v štúdiu Telerána už budúci týždeň. Budem sa tešiť, prajem vám všetko dobré a vy si vychutnajte tento nádherný výhľad. Arrivederci! Jaj, tak nám to Kvetka potvrdila, je to naozaj rajská záhrada, je to krásne a my už vieme, ako Kvetka trávila víkend, teda pri mori, ale ako trávili víkend napríklad